toľko diskutovaná mestská polícia, verejný poriadok, bezpečnosť. Odmietam tézu, že mestská polícia v Banskej Bystrici sú papučiari. Položte si otázku, kedy a za akého náčelníka takto dostala mestská polícia tento prívlastok. Mestská polícia musí byť samostatný odborný útvar, autonómny. Nesmie nikto mu do toho zasahovať, do jeho práce. Žiadne intervencie neexistuje. Sme všetci rovní Bystričania, aj návštevníci. Parkovanie v meste, centrálnej mestskej zóne, mestskej pamiatkovej rezervácii. Sú miesta na parkovanie? Sú. Dodržiavať. Po chodníkoch, častiach, kde chodia chodci, neexistuje, aby niekto viedil blinker a teraz ide na pol hodinu vybaviť do obchodu. Toto nesmie byť v meste. Za môjho primátorovania to nebude. Samozrejme, bude treba aj mestskú políciu dať istým spôsobom vynoviť. Keď si spomeniem, v 90. rokoch, keď som bol predsedom Komisie verejného poriadku a bezpečnosti a pán náčelník bol pán Lukaj, do Banskej Bystrice sa chodili z celého Slovenska učiť, ako zakladať polície, ako riešiť správne veci, ako odťahovať vozidla, ako robiť poriadok. Štátni policajti hovorí, že bystrickí policajti sú najlepšie vystrojení, vyzbrojení v tom čase. Ja chcem, aby mestská polícia bola takáto. Aby sme boli dobrí. Aby sme neboli papučiari. A aby bolo vidieť všetkých pracovníkov mestskej polície v službe v jednotlivých mestských častiach. Tam, kde cítite istým spôsobom ohrozenie vašej osobnej bezpečnosti. Samozrejme to súvisí aj s niektorými ďalšími komunálnymi službami, ktoré mesto poskytuje, osvetlenie niektorých častí, to, čo som už hovoril, chodníky, aby boli dobré a tak ďalej a tak ďalej. Ale základný problém vidí aj v istej, by som povedal, vzájomnej tolerancii. My, občania, budeme musieť byť trošku tolerantní voči sebe, ale predovšetkým musíme dodržiavať vzájomné normy spolunažívania. Či je to parkovanie, či to je psi a tak ďalej a tak ďalej. Takže je toho viacej.